Identifikácia klienta a jej overenie. Zákon AML kladie veľký dôraz na správne vykonávanie identifikácie a overenie identifikácie klienta a jasne stanovuje, za akých podmienok a akým spôsobom sa musí identifikácia klienta a jej overenie vykonávať. Tento postup je záväzný tak pre zamestnancov Mercedes-Benz Financial Services a rovnako aj pre zamestnancov a pracovníkov dílerstva. Cieľom identifikácie je zistiť a overiť totožnosť fyzickej alebo právnickej osoby na základe údajov uvedených v úradných dokladoch, overiť ich totožnosť a uložiť tieto informácie v informačných systémoch Mercedes-Benz Financial Services. V prípade fyzických osôb identifikujeme a overujeme identifikáciu spotrebiteľa, fyzickej osoby podnikateľa, štatutárov spoločnosti a splnomocnencov klienta, a to vždy za ich fyzickej prítomnosti. Overujeme teda totožnosť fyzickej osoby, to je, či osoba, ktorá sedí oproti vám, je skutočne tá, za ktorú sa vydáva. Identifikáciu a overenie identifikácie vykonávame vždy najneskôr pred podpisom zmluvy s klientom. Je pravdepodobné, že v budúcnosti pribudnú aj ďalšie formy overenia identifikácie, a to napríklad prostredníctvom videohovoru. Rozsah identifikácie klienta. Zisťujeme všetky mená a priezviská, rodné číslo, ak nie je pridelené, tak dátum narodenia, trvalý a iný pobyt, štátne občianstvo, u fyzickej osoby podnikateľa taktiež jeho obchodné meno, miesto podnikania, IČO. Vyhotovíme kópiu občianskeho preukazu, pasu alebo povolenia na pobyt, zaznamenávame jeho druh, číslo, platnosť a kto ho vydal. Ďalej, v rámci AML starostlivosti zisťujeme, či osoba je alebo nie je PEP prostredníctvom žiadosti o financovanie. Mercedes-Benz Financial Services ohlasujeme priebežne zmeny v údajoch klienta, pokiaľ sa o nich dozvieme. V prípade identifikácie a overenia identifikácie právnickej osoby zaznamenávame celé obchodné meno spoločnosti, vrátane typu spoločnosti, jej sídlo, IČO, výpis obchodného registra, prípadne z inej evidencie. Identifikujeme štatutárny orgán, to je fyzickú osobu oprávnenú konať za spoločnosť. Zisťujeme status PEP u štatutárov, majiteľov a konečných užívateľov výhod a zisťujeme informácie o konečnom užívateľovi výhod. Majte prosím na pamäti, že identifikáciu je nutné vykonať pri každom podpise zmluvy. V prípade, ak zmluvu príde podpísať iná osoba, ako osoba, ktorá zmluvu dojednala alebo už v minulosti za spoločnosť uzatvárala, je potrebné vykonať overenie identifikácie na novo. V prípade ručenia ručiteľ musí byť taktiež identifikovaný. Identifikačné údaje o klientovi, ako aj ďalšie informácie potrebné pre vykonanie AML starostlivosti, získavame od klienta elektronicky prostredníctvom webového formulára Žiadosť o financovanie. Odkaz na tento formulár je možné odoslať zo systému POS alebo z dealer portálu. Klientovi je doručená e-mailová správa s odkazom a kliknutím bude presmerovaný na formulár Žiadosť o financovanie, ktorý vyplní online. Identifikačné údaje klienta sú uložené v informačnom systéme Mercedes-Benz Financial Services. Pred podpisom akýchkoľvek zmluvných dokumentov s klientom si najprv overte jeho totožnosť a správnosť a aktuálnosť údajov. Na tento účel používame aplikáciu Mercedes-Benz Financial Services, ktorá je prístupná prostredníctvom portálu predajcu. Z menu vyberiete možnosť Identifikácia osoby. Overenie totožnosti klienta je rýchle a jednoduché. Postupujte nasledovne. Vyžiadate si doklad totožnosti klienta, a to občiansky preukaz alebo cestovný pas, prípadne povolenie na trvalý pobyt. Nemožno akceptovať vodičský preukaz, povolenie na prechodný pobyt v zahraničí, zbrojný preukaz. Skontrolujte podobu overovanej osoby s fotografiou na doklade totožnosti. Podľa paragrafu 19 AML zákona ste oprávnení vyhotoviť kópiu preukazu, a to aj bez výslovného súhlasu klienta. Následne naskenujte doklad totožnosti. Doklady totožnosti musia spĺňať tieto požiadavky. Musí ísť o platný a štátom vydaný doklad. Doklad nesmie byť poškodený nad rámec bežného opotrebovania. Podobízeň osoby musí zodpovedať jeho skutočnej podobe a musí byť dostatočne zreteľná a nepoškodená, aby umožnila identifikáciu držiteľa s dostatočnou mierou pravdepodobnosti. Z dokladu musí byť zrejmé, ktorý štát ho vydal a ktorý orgán v danej krajine.
a doklad nesmie vyvolávať pochybnosti o jeho pravosti.